Zdravím ESA, tankistické, tu je Maniacs a ja vás vítam pri videjku z PZ SFL 4C, čo je na tire 5 tančík v novej rade Waffentragerov nemeckých stiehačov tankov. Tento krabicoid klame telom, pretože je to skutočne dobrý tančík a ak by ste chceli vedieť, čo znamená SFL v skratke, tak je to Selbstfahrlaffete, čiže niečo ako nosič diela. Tento tančík nasleduje po Marderovi trojke, čiže 38 tonke. Ten Marder 38 tonka, to je taký, no, alebo vôbec si Mardere, to sú také prvé nosiče tých diel, pretože používali sa tam všelijaké rôzne podvozky na to, aby sa na nich montovali, lafetovali všelijaké výkonné diela, ktoré Nemci našli. No a v tomto SFL 4 C sa pokračovalo ďalej tým, že sa použil flak kanón, čiže kanónik, ktorý je určený na ničenie nepriateľských lietadiel, na to, aby sa ničili tanky. Samozrejme, a tu narobím také protiartileristické úhybné manévre. Samozrejme, že tie kanóny mali vysokú úsťovú rýchlosť, pretože boli konštruované na to, aby strieľali po vysoko letiacim cieľom. No a z toho vyplývalo aj, že ide si ma podať Hellcat. Ale nestihol, kamarát, zase robím také úhybné manévre. Z toho vyplývalo, že boli vynikajúce tieto diela aj na to, aby ničili nepriateľskú techniku. No a to Nemci s radosťou využívali. Toto celé, čo vidíte takto dookola toho tanku, tak to nie je žiadne brnenie. To v podstate aj vidíte, že 14 mm pláty oceľové by nemohli nejakým spôsobom zastaviť nepriateľskú paľbu z diel, maximálne tak z nejakých tých ručných zbraní. No a boli to v podstate len platformy na to, aby, ktoré keď sa rozložili takto pekne do bokov, tak aby držali tú posádku 6 členov, ono tam v skutočnosti ich tuším bolo trošku viacej, aby ju držali pri tom diele, aby vedeli pekne operatívne narábať s tým dielom. Potom to pekne zase zložili a išlo sa zase ďalej. Tu nás mal veľké šťastie, že ma netrafil KV-1S. No, takže asi toľko k tomu. Vás vôbec nemusí trápiť ten krabicoid, pretože hoci ako by ten tank vyzeral, všetko, čo do neho pri tých 14 mm alebo 20, všetko, čo do neho nepriateľ s hociakým týrom, čiže aj MS-1, alebo aj ten nešťastný combat car, ktorý má penetráciu 22, všetko, čo do neho trafí, jednoducho penetruje a tento tančík je vybavený. Všetky tieto Waffentragere sú tanky, s ktorými nesmiete jazdiť dopredu. Je to vyslovený snajper zozadu a ak vám aj príde, že má tým takúto prevahu, ako vidíte teraz, a že by ste mohli samozrejme ísť dopredu a strieľať, nerobte to, tento tank naozaj na to nie je vôbec uspôsobený. Je to tank, ktorý môžete hrať len z tej druhej línie, keď nie z tretej. A najlepšie z vedľajšej mapy, pretože skutočne snajper je to dobrý, ale nie je to vhodný tank na žiaden útok alebo na to, aby vás spotli a nepriateľ vás tým pádom rozstrieľal. Vidíte, že ja som Ace Tankera dosiahol ani nie v topovom diele,
toto deličko, čo vidíte, je druhé. Najsilnejšie má penetráciu 132 a 220 poškodenie, čiže je to 8-8, ale krátka. No a dosiahol som s ňou Ace Tankera. Takže tu nám vidíte, neviem, ktorá to bola hra, asi nejaká možno 4. 5. hra s týmto tančíkom. Videli ste, že tam tie horizontálne uhly boli celkom slušné, doľava, doprava, ale chcem vám ukázať, ešte tu sú výsledky boja, nastrelal som tam 2415, dvoch som dal dole, paráda, 1135, ani tak veľa netrebalo. No a bol som Ace Tanker, čo samozrejme som sa z toho potešil, ale na tomto tančiku zažijete oveľa, oveľa lepšie bitky, ako bola táto. No a jednu z nich vám chcem aj hneď ukázať ako taký bonus, pretože skutočne ten tančík je veľmi dobrý. No a s tým topovým dielom je to šialenstvo, len veľmi dávate bacha na jednu vec, uvidíte, že tie uhly horizontálne sa zmenia, budú oveľa menšie. Vidíte, ako sa zmenili, vidíte, boli takéto zhruba takto do boku a s topovým dielom, čo je dlhá 8-8, sa zmenili. Takže tu sme na mapke Fisherman Bay a ja si tu hľadám pozície. Takto pekne nakladáme KV1S-ku. No a ja vám to tak v zrýchlení pustím, že čo všetkého je schopný tento tančík. Zase pripomínam jednu vec, ktorú som pripomenul už pri prvom Waffentragli, teda pri 38 tonke, že všetky tieto tančíky sú prudko závislé od skillu hráča. Veľmi, veľmi prudko závislé od skillu hráča. Musíte poznať, ako funguje mechanika hry, ako funguje hra, ako máte hrať pri využívaní všetkých nazval pri využívaní kamo bonusov. Tieto Waffentragle neexcelujú nejak v tom, že by mali nejaký perfektné kamo bonusy, ale sú také priemerné. Ich nesmiete sa veľmi nejak ukazovať vpredu po výstreloch, ste automaticky spotnutí. Vidíte, kde ja pôsobím, tuna je na minimape, vidíte to kruho, je maximálna možná maximálny možný dohľad, kedy viete alebo vás vie spotnúť nepriateľ, a ja držím nepriateľa na okraji tohto kruhu. No a štvorec je samozrejme maximálne možné zobrazenie tanku v engine hry. A teda ja celkom spokojne, aj keď som bol mimo toho kruhu, alebo aj keď bol na hranici kruhu to nepriateľ, tak ja som ho spokojne vedel ostrele bez toho, aby ma spotol. Vôbec tá minimapka bude veľmi, veľmi dôležitá pri hraní s týmito tančíkmi. Musíte neustále sledovať, kde ste vy, kde je nepriateľ, a fungovať podľa toho.
mestských mapách samozrejme, že tieto Waffentragre veľmi, veľmi trpia. No mám zatiaľ nastrieľaných 2000 damage a ešte nie je koniec bitky. Ešte to musíme vydefovať, lebo mierne sme to prehrávali, trošku sme zrovnali skóre. A vidíte, ako sa ja tu pohybujem, nikde sa veľmi neženiem. Ostávam na svojej v podstate pozícii. A ostreľujem dookola, čo sa dá. No, v tejto situácii, keď už vidím, že sme miernu prevahu získali, tak idem trošku dopredu, ale vidíte, stále sa držím vzadu, stále sa držím tak, aby som sa nepodstavil nepriateľskej palbe neprimerane. 350 HPček na tire 5, skutočne nie je veľa, to je jedna rana od KV1S a ste vybavení, idete do garáže. No, len tak si strieľam do kríčkov, keby tam náhodou niekto bol. A on tam naozaj niekedy a niekto príde. Tu nám tesne ušiel McMillis, tam trafil skôr. Sú to výborné tančiky, ale musíte ich hrať v čate a najlepšie s niekým, kto vám vpredu aj niečo svieti, tak ako nám v tomto prípade Kofola z RGV, ktorý nám tam nádherným spôsobom pobehal. A ešte sučko, a ešte dostal jednu pecku. No, v tejto ukazujeme 2893, ale nastrieľal som okolo 3200 poškodenia a z tejto hry už samozrejme nemám obrázky, ale záverečné, ale len som vám chcel ukázať, ako veľmi viete v tomto tanku pomôcť týmu. Čiže nastrieľať máte 350 HPček a nastrieľate 10 krát toľko HPček nepriateľovi dáte dole, tak to naozaj svedčí o tom, že sú to veľmi nebezpečné tanky, ak ich hráte z druhej línie. Viete s nimi veľmi slušne pomôcť, hrajú sa dobre, avšak musíte ich hrať s spolubojovníkmi, s takými, čo vedia, čo robia a pomáhajú vám v boji, pomáhajú vás držať ukrytých a nechávajú vás strieľať z ukrytu na útočiaceho nepriateľa. Tak, z mojej strany je to všetko, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, nadejam sa, že sa vám moje videjka páčia, ak sa vám páčia, klikajte na lajky, poprípade, ak ste tu nejak prvýkrát, alebo ste tu nejakým spôsobom zablúdili a sa vám tento sajtik páči, tak tento kanál YouTube, tak sa podpíšte. Ja budem tomu len veľmi rád, že sa naša komunitka zväčšuje. No a samozrejme môžete sa tešiť na ďalšie a ďalšie videá. Majte sa krásne. Čau, čau.